Dobrý deň, v tomto videu by som vám chcel ukázať, ako pracuje neoriginálny kábel, ktorý ponúka v mojom inzeráte. Je to ten napravo, ale najprv si ukážeme, ako pracuje ten originálny. Samozrejme, nemal by vyhlásiť žiadne hlásenia o nepodporovaní neoriginálneho príslušenstva. Že ako vidíte, žiadnu hlášku nevypísal. Teraz si zapojíme mnou ponúkaný neoriginálny, kábel, ktorý patrí medzi podporované príslušenstvo podľa iOS 7, nakoľko má implantovaný, respektíve vložený čip už od výroby. Ako vidíte, žiadnu hlášku telefón nevyhodil, tým pádom ho berie ako podporované príslušenstvo. Ďakujem za pozornosť.